Trojcestný Hertz Kalis TSRD je rozdeľovací ventil. V predchádzajúcom videu sme si ho predstavili a zapojili v rozdeľovacom zapojení. Dnes ho umiestnime do zmiešavacieho zapojenia. Pozrime sa ešte predtým, ako to vo vykurovacom okruhu s primiešavaním vratnej vykurovacej vody funguje. Máme akumulačnú nádobu a máme vykurovaciu sústavu, napríklad podlahové vykurovanie určené na temperovanie podlahy s predpísanou teplotou vody 40 stupňov. Akumulačná nádoba nám dáva konštantnú teplotu vody 70 stupňov a prívodným potrubím ju dopravuje do podlahového vykurovania. Podlahové vykurovanie odovzdá teplo prinesené vodou do miestností a vratným potrubím sa ochladená 30 stupňová voda vracia späť do akumulačnej nádoby na ohriatie. Prívodné a vratné potrubie prepojíme bypassom. V tomto zapojení platí pravidlo, že vratná voda sa cez bypass vždy primiešava do prívodnej vody. To preto, aby sme mohli upravovať teplotu prívodnej vody z akumulačnej nádoby podľa potrieb podlahového vykurovania. Na bypasse máme dva body, v ktorých sa stretávajú tri vody. A v týchto bodoch umiestnime trojcestné ventily. Ale máme zmiešavacie aj rozdeľovacie. Ktorý kde použiť? Pozrime sa, ako voda prúdi v týchto bodoch. Na prívodnom potrubí prichádza voda z akumulačnej nádoby zľava a prichádza voda z bypassu. Dochádza k zmiešaniu dvoch vôd s rôznymi teplotami v pomere 40% z prívodu a 60% z bypassu. Z bodu vychádza 40-stupňová voda zmiešaná so 100% prietokom. Ak sa pozrieme na smer prúdenia vody v trojcestnom zmiešavacom ventile, je totožný so smerom prúdenia vody v bode na prívodnom potrubí. Preto do prívodného potrubia umiestnime trojcestný zmiešavací ventil. V bode na vratnom potrubí prichádza voda správa a rozdeľuje sa. 60% ide do bypassu a 40% sa vracia do akumulačnej nádoby. Dochádza k rozdeleniu vody s rovnakou teplotou do dvoch smerov. Presne ako smer prúdenia vody v trojcestnom rozdeľovacom ventile. Preto do vratného potrubia umiestnime rozdeľovací ventil. A teraz späť k nášmu trojcestnému ventilu Kalis TSRD. Je to rozdeľovací ventil, preto ho umiestnime v bode na vratnom potrubí. Reguluje však množstvo vody prechádzajúcej cez bypass a tým reguluje pomer zmiešania dvoch vôd na prívodnom potrubí. Čiže pracuje v zmiešavacom zapojení. Na ventil osadíme termostatickú hlavicu s kapilárov a príložným snímačom, ktorý umiestnime na prívodné potrubie za obehové čerpadlo. Termostatickú hlavicu nastavíme na 40 stupňov. Zopne obehové čerpadlo a voda z akumulačnej nádoby ide priamo do podlahového vykurovania a späť priamo do nádoby. Až do momentu, kedy voda v prívodnom potrubí dosiahne 40 stupňov. Vtedy teplorozťažné médium v príložnom snímači zväčší svoj objem natoľko, že vznikne tlak, ktorý sa prenesie cez kapiláru na vlnovec v termostatickej hlavici. Tá stlačí termostatický zvršok, ktorý postupne otvára bypassový smer prietoku vody cez ventil a uzatvára priamy smer prietoku cez ventil. Cez bypass prúdi čoraz väčšie množstvo vody, teplo je odovzdávané podlahovému vykurovaniu a voda v prívode postupne chladne. Pri poklese pod 40 stupňov chladne a zmenšuje svoj objem aj teplorozťažné médium v príložnom snímači. Znižuje sa tlak na termostatický zvršok, čím sa postupne uzatvára bypassový smer a otvára sa smer prúdenia vody do akumulačnej nádoby. Trojcestný ventil počas prevádzky neustále otvára a uzatvára bypassovú stranu pomocou termostatickej hlavice tak,
aby vstupná zmiešaná teplota do podlahového vykurovania mala vždy 40 stupňov.